Trnavský samosprávny kraj každoročne upravuje cestovné poriadky regionálnej dopravy na základe zmien grafikónu železničnej dopravy, ale aj pripomienok cestujúcej verejnosti. Jedná sa o prímestskú dopravu, nie mestskú hromadnú dopravu. V našom regióne ide teda najmä o Sadku, takže treba si pozrieť tie cestovné poriadky a sú zverejnené na ich stránke. K dnešnému dňu sú platné tie, ktoré sú tam. Ja by som veľmi rád dal do pozornosti obyvateľom túto možnosť, pretože ešte do nedele sa majú možnosť vyjadriť k tomu, či im vyhovujú tie spoje prímestské alebo nevyhovujú. Ak nevyhovujú verejnosti, a to sa netýka len obyvateľov mesta Galanta, ale aj vlastne okolitých obcí, je potrebné poslať do 22.9. buď elektronicky alebo písomne vlastne pripomienky k tomuto cestovnému poriadku. Po tomto dátume už nebude možné pripomienkovať. Toto je veľmi dôležité, pretože častokrát ľudia to zaregistrujú neskôr túto informáciu a následne potom pripomienkujú veci, kedy sa už nedajú ovplyvniť. Preto by som veľmi rád vyzval obyvateľov, aby si dôsledne prezreli našu webovú stránku, kde sú k tejto problematike všetky podstatné informácie, aby vedeli včas reagovať. Hoci nevieme zaručiť, že ich Trnavský samosprávny kraj zapracuje, ale minimálne budú brať ohľad na to. Výzva sa podľa slov hovorkyne Galanty opakuje vždy v septembri. Po žiadosti Trnavského samosprávneho kraja je mestom zverejnená prostredníctvom elektronickej úradnej tabule. Je pravdepodobné, že teda aj budúci september, takže treba sledovať najmä aj pre tých, ktorí sú školáci, ktorí dochádzajú do Galanty alebo majú novú prácu a je to pre nich nové. Treba si odsledovať tie spoje, ak vám nevyhovujú, treba ešte teraz pripomienkovať alebo prípadne stihnúť to do toho septembra budúceho roku. Veronika Hrobáreková, Televízia Kreja.